Mňa si dostala, navarila si ich fakt dobre, ale fakt ju jesť nebudem. Mám pocit, že mi dnešný večer chce to zálne pokaziť. A čo by ti trafilo do chute? U teba už nič. On tam začal bliakať, nadávať. Upísať ti to! Ten človek sa zase k nám vrátil a začal robiť bordel. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.